mäso je niečo, čo nechceme robiť ako exkluzívny produkt. A to bola celá vízia tejto farmy. Ja som si sadol s Milanom na telefón a hovorím, OK Milan, my nejdeme robiť exkluzívny biznis. My potrebujeme dostať toto mäso na všetky stoly do každej domácnosti v Česku a na Slovensku. Tú istú firmu, čo v podstate mám v Amerike, teraz budeme mať aj na Slovensku. To sú dve odlišné farmy. Hej? Čiže slovenské mäso, produkované na Slovensku, to je ďalšia vec, ktorú stále som rozprával. A teraz konečne som dal ľuďom príležitosť. Keď žiješ v určitej krajine, najlepšie, čo môžeš robiť, je podporovať lokálny biznis. Tvoj lokálny biznis, zabezpečiť svoju lokalitu, aby stále mala to jedlo, čo potrebuješ. Hej? A v rámci potraviny je to podľa môjho názoru najdôležitejšie. Čiže keď si na Slovensku, konzumuj a kupuj slovenský produkt a slovenské mäso. Hej, čiže ako náhle ty minieš svojich 10 alebo 20 eur svojho lokálneho farmára,